Takže ja vás s veľkou radosťou vítam u ďalšieho Pardusri Trackmania 2, dámy a páni, proste tak. Takže veľce dlho som rozmýšľal, akú hru by som mohol natočiť na dnes, pretože som sa rozhodol medzi viacerými hrami, a keď som sa rozhodol, že natočím Trackmania 2, presne tak, Stadium Beta. Takže my sa vrháme na nejaký ďalší servery, ktorý podľa mňa absolútne nebude mať žiadny zmysel, ako každý iný, že áno. Avšak my pôjdeme na nejaký najviac osídlený, na tento francúzsky server. Dúfam, že z tohto spravím plnohodnotné video, pretože proste mal som náladu niečo natočiť, aby ste sa mali na čo pozerať a aby som mal čo točiť proste. Aby sme proste obidve strany mali z toho proste čo najviac, akože výhody. A proste ma napadla Trackmania. Chcel som pôvodne natočiť aj Outlast, lenže dal som prednosť Trackmania, presne tak. Takže my ideme po tejto dráhe, dámy a páni. Mimochodom Outlast, neviem, kedy by mohol byť. Tento týždeň by mohol byť. Buď cez týždeň, alebo cez víkend. To tým sa absolútne teraz nechcem zaoberať, pretože my ideme týmito kopcami veľkými. A týmito checkpointmi. Ja teda fakt dúfam, že bude mať nejaký účel toto video, pretože vždy keď mám náladu natáčať, tak vždy to video je bezvýznamné. Tak to musím nejak obkecať velice. Tuto hráči, francúzsky, nemecký, poľský, aj nejakých dvoch slovenských som tu videl, tu závodia. Takže sme tu nejakí dvaja alebo traja Slováci. No, fakt super, dobre. Dobre, takže poviem vám ešte ďalšie information, akože proste informácie ohľadom mojho kanála, proste ako to bude ďalej, ako to proste ako to bude s hrami, ktoré budem natáčať. Takže rozhodol som sa, že keď dokončím príbehové hry, keď ich dotočím proste, tak by som sa chcel zaoberať takými survival multiplayerovými hrami, ako je napríklad Rust, DayZ a tak, proste takýmito survival hrami multiplayerovými, možno aj singleplayerovými, to by sa uvidelo. A proste takýmito hrami by som sa zaoberal, samozrejme, že k tomu by som pridal ešte ten Eurotruck simulátor, proste SimCity a tie hry proste nepríbehové, ktoré mám teraz rozohrané, tak tie by som pridal k tým survival hrám. A proste vždy by som mal rozohranú jednu, opakujem jednu, príbehovú hru. Ja si zažijem svetlo, nech vidím na klávesnicu. Proste vždy bola pridaná jedna príbehová hra k tým ostatným, proste aby ste mali čo kúkať aj akože z príbehoviek. Takže až dokončím tieto príbehové hry, tak sa chcem z príbehových hier vrhnúť na ten Walking Dead, tú prvú sezónu. A proste tie by som pokračoval v tých let's playch, čo mám teraz rozohrané. Určite ste ma nepochopili, ale to je jedno. Nepochopili ste ma určite, ale to je jedno. Avšak nevadí, pochopíte to neskôr. Viac to tu obkecávať nebudem. No, Outlast by teoreticky mohol byť zajtra, čiže v... Čo je zajtra? Štvrtok. Áno, čiže vo štvrtok by bol Outlastíček. Avšak nie je to isté, pretože chcel by som najprv uprednostniť Amnéziu príbeh a Amnéziu to custom storyčko, ten Doom smrti, ktoré už tak strašne dlho nebolo. Aj keď som hovoril, že bude v najbližšej dobe, tak proste už dlho nebolo, už mesiac. Takže tomu by som chcel dať prednosť a až potom by bol Outlast. No, uvidí sa podľa toho, na čo budem mať náladu. Proste, keď budem mať náladu na Outlast, natočím Outlast, keď budem mať náladu na Amnéziu, natočím Amnéziu. Nechcem proste v daný deň točiť to, na čo nemám náladu, takže proste to na čo budem mať proste náladu, to budem točiť. Neviem, čo je na tom k nepochopeniu.
OK, my ideme na ďalší závod, dámy a páni. Tak. Please wait. OK, takže čakáme, kým sa štartuje tento závod. Krásny, pekný, veľký. No. Ináč, niektorí ste mi hovorili a písali, že by som si mohol vytvoriť kanál nový, akože ďalší, ktorý by som špecializoval na nejaký druh videí, napríklad, že by to bol iba Minecraftový kanál, alebo iba vlogový kanál, alebo iba akože kanál na nejaké survival hry. No a ja som značne proti tomu, pretože proste chcem, aby zostal iba tento kanál, čo sa týka mňa. Proste nechcem si vytvárať žiadny iný, mám jeden ešte, na ktorom som natočil taký jeden vlog, ale už ho dávno nepoužívam. Konec koncov je tam, ako som už povedal, iba jedno video. Ale proste som tam zaregistrovaný, takže teoreticky by som to mohol využiť ako druhý kanál, že by som proste tam spravil nejaký vzhľad a rozbehol by som tam nejaký špecializovaný druh videí. Ale ako som už povedal, proste nechcem do toho ísť, pretože by som v tom mal celkom akože neporiadok. Že proste, že chcem natočiť napríklad Minecraft a kvôli tomu sa musím akoby prehlásiť, proste odhlásiť a prihlásiť na nejaký ten svoj druhý channel. Tak to sa mi fakt nechce robiť, takže ostanem na jednom channeli a proste tak to bude. No, dobre, takže narazili sme do checkpointu, fakt super. Ináč, zajtra by som chcel natočiť štúdio vlog, v ktorom by som vlastne objasnil celú túto situáciu proste, o ktorej som pred pár minútami hovoril, že ako to bude ďalej s mojimi videami. Tak to by som chcel ešte raz objasniť proste v tom štúdio vlogu, ktorý zajtra natočím. Takže tak, ináč, prosím vás, nepýtajte sa ma na to, že či budem pokračovať v Amnesi Machine for Pigs. Tak to ešte stále neviem, let's play je ešte stále pozastavený. Pretože v poslednej dobe proste na to nemám chuť natáčať to. Proste neviem, nejak ma prešla nálada na to. Ma to nejak prestalo baviť. A proste... No a proste uvidí sa. Doteraz ešte stále neviem, či ten let's play vôbec bude pokračovať. Preto som to pozastavil. No proste uvidí sa. Nepýtajte sa ma na to, uvidí sa. Neviem, o koľko mesiacov sa uvidí, či v tom budem pokračovať. Ale uvidí sa. OK. No. Čo som chcel povedať... Už vlastne ani... No počkej. Rozmýšľam, čo poviem. Tak, slupík, dobre. Skoro som do neho narazil. Čo poviem? To by ma celkom zaujímalo. Aha. V piatok, alebo v sobotu... by som mohol natočiť Amnéziu... V sobotu by som chcel príbeh natočiť. A custom storyčko buď v nedeľu, alebo až ten úplne že ďalší víkend, ktorý bude až už cez ten pracovný víkend, akože proste po pracovných dňoch. Že by až vtedy bolo custom storyčko, neviem, rozhodnem sa. Ale v príbehu Amnézie by som chcel pokročiť, pretože už vyše 2 mesiacov nebola. A je vidieť, že proste je to celkom sledovaná séria, tak proste nevidím dôvod, prečo v tom nepokračovať. Alebo prečo by to malo byť pozastavené. Takže tento víkend by mohol byť ten príbeh Amnézie. A teoreticky by som mohol cez víkend, i keď neviem, či sa mi do toho bude chceť tento víkend, ale mohol by som v sobotu teoreticky natočiť aj ten Rust, o ktorom som vám hovoril včera v tom Minecraft videu.
Takže neviem, ale neviem, či sa mi do toho bude chcieť, pretože mne sa Rust lepšie hrá, keď to hrám proste bez natáčania, proste, že si tam môžem robiť, čo chcem, nikoho tým nezdržujem a proste tak. Takže neviem, uvidí sa, či to vôbec natáčať budem, možno, že to nikdy natáčať nebudem, možno, že si to budem hrať pre seba. To sa tiež uvidí, to sa musím rozhodnúť. Potom to DayZ-ko. Áno, DayZ-ko. Takže k DayZ-ku som chcel povedať, že DayZ-ko... To asi by som chcel natáčať, pretože vyzerá to celkom dobre. Ale... som si to stiahol a zistil som, že v tom bol vírus, takže sú dve možnosti. Prvá možnosť, buď, že sa budem pokúšať stiahnuť to DayZ-ko z nejakej dôveryhodnejšej, proste inej stránky. Alebo druhá a tá horšia možnosť, že si to budem musieť kúpiť. A to sa mi moc kupovať nechce, pretože to stojí 24 eur. A to mi príde trošku ako zbytočné, že toľko platiť za tú hru. Ako keby to stálo nejakých, čo ja viem, keby to stálo toľko ako Miasmata, čiže nejakých 14 eur, tak by som to možno aj kúpil, ale ako takáto hra 24 eur, to ako celkom nič moc, no. Takže neviem, budem sa to pokúšať stiahnuť z nejakých iných nezavírovaných stránok a potom by som neskôr sa mohol natáčať, no. Uvidelo by sa všetko. No. Ináč... neviem, koľko mám času. 15:38, ja aj neviem, kedy som začal natáčať, ja to vôbec nemám vystopované. Dobre, tak tento závod ukončíme, dáme si ešte ďalší závod a potom to ukončíme. Medzi tým vám stihnem povedať ešte nejaké information. Takže, keby mi ostal dnes ešte čas, čo pochybujem, ale proste, keby mi ostal, tak by som mohol ten Outlast natočiť, pretože akurát som na neho dostal celkom náladu. Teraz akurát trošku ľutujem, že som začal natáčať tú Trackmaniu. Ale... no proste keby mi vyšiel čas, čo pochybujem, ale keby mi vyšiel, tak by som ho dnes ešte stihol natočiť. Neviem. No. Dobre, takže ja tu búram do stien a už to nikoho nebaví. Takže tak. Neviem, či zahrám ešte ďalší závod, možno, že už ma to po chvíľke prestane baviť a dohráme si iba tento jeden závod. No, neviem, už neviem, čo by som hovoril, pretože už proste, no. Takže ako som povedal, no, budem sa síce opakovať ako papagaj, tak ale ako sa hovorí, opakovanie matka múdrosti. Takže proste, keď dotočím všetky príbehové hry, ako je Stalker, Call of Pripyat, Miasmata, i keď to neviem, či dokončím, lebo to je celkom dlhá hra, najmä s mojim skillom, že som už 17 partov natočila. Ešte som nevynašiel ani jeden agent, tak ako, no proste, pochybujem, že to dotočím. Možno, že to budeme hrať iba tak rekreačne, že prechádzať sa po mape a snažiť sa to nájsť, ale asi to nedohrám. No, proste, k veci. Takže proste, no. Musím sa dostať do nálady. Takže počkajte. Musím si spomenúť, ako som to chcel povedať. Áno. Takže, keď dotočím všetky príbehové hry, ako je Stalker, Call of Pripyat. Čo tam ešte? Outlast, Amnesia, Pád do temnoty a proste tieto príbehové hry, Skyrim, to neviem, či sa dokončuje, myslím, že tam je koniec. Takže aj Skyrim, i keď to tiež pochybujem, že dokončíme, tam tiež mám celkom zlý skill. No, tak keď tieto hry dokončím, príbehové, tak ako som povedal, proste budem točiť... nie iba, ale proste zamerám sa na survival
multiplayerové hry. Niekedy aj singleplayerové. A k tomu pridám jednu príbehovú hru. To je jedno, aký žáner to bude. Proste, keď ma to bude baviť, tak proste to budem točiť. Samozrejme, že nebudem točiť len survival hry. Samozrejme, že budem točiť aj niečo iné proste, čo nie je survival. Ale proste, ako som povedal, chcem sa zamerať na survival hry. No. Dúfam, že ste ma pochopili a už o tom viac keď sa nebudem, lebo už ste mi niektorí nadávali, že 5 minút v kuse melem o tom istom a už to nikoho nebaví. Takže proste už sa nebudem opakovať radšej a ja už to radšej delitnem a ideme znova. Fajn, neviem koľko nahrávame. No, každopádne po tomto závode, keď nebudem mať náladu už na túto hru, tak proste to ukončím. A keď budem mať náladu, tak proste pokračujem ešte jedným závodom. No, a ja si teraz radšej rýchlo premyslím, čo som vám chcel povedať, lebo ak stopnem video a na niečo si spomeniem, tak ma porazí. Takže. Jo. Outlast, k tomu som chcel povedať. Dobre, takže dáme si ešte jeden závod. Outlast, k tomu som chcel povedať, že sme tam celkom, nie že blízko, no blízko, no sme blízko konca, sa dá povedať. Sme medzi stredom a trištvrťkou, takže dá sa povedať, že sme blízko. Dá sa vlastne povedať aj, že sme v trištvrťke skoro. No, proste. Videa z Outlastu možno budú... Videa z Outlastu budú 15 minútové. Ako skoro vždy. Ale bude veľmi často. Pretože chcem to už proste rýchlo dokončiť. Proste... Možno, že budem v tom let's play tak aktívny ako z Mafy 2, však viete, ako rýchlo som to dotočil, ani ne za 2 mesiace. Takže proste takto aktívny by som chcel byť odteraz pri Outlaste, neviem, či sa mi to podarí, proste chcem to dohrať čo najrýchlejšie. A proste, no bude 15 minútový, ale bude dosť často. Takže sa môžete tešiť na poriadnu dávku failov a mojho strachu, takže asi sa tešte. No. Ináč, ako vždy sa zase ospravedlňujem, že toto video nemá skoro žiadny zmysel a zase je trošku nudné, no ne trošku, ale dosť. Ale bohužiaľ je to tým, že áno, proste je to... Moje druhé video za túto veľkú pauzu a proste je to celkom ťažké dostať sa do tej LP nálady, hlavne keď točím takúto hru, proste pri ktorej sa nedá byť poriadne srandovný. Takže proste, bohužiaľ musíte vydržať s takouto náladou, ako práve mám. Pri Outlaste by to mohlo byť lepšie, alebo pri nejakom inom let's play. Tak. 3 minúty do konca. 15.44, ty vole, ja fakt neviem koľko nahrávam. No po tomto závode to už radšej ukončím, lebo... Ty vole, keby to bolo zas 3 štvrte hodinové video, tak mňa by porazilo. No, ale zas, teraz som si spomenul k tomu ďalšiemu kanálu, čo ste mi niektorí písali, že by som mohol točiť videa. Tak ma napadlo... Napadli ma dve možnosti. Prvá možnosť, čo by sa s tým kanálom dalo robiť. Prvá možnosť je, že by som na ňom točil tutoriály na nejaké rôzne hry, proste, že ako spraviť toto a toto, ako prežiť prvý deň v Minecrafte, proste takéto tutoriáliky herné by som točil na ten druhý kanál. To je prvá možnosť. A druhá možnosť, že by som na tom channeli rozbehol odznova Mafiu 1. Áno, je to divne, ale proste... Bola to dosledovaná séria a proste...
by som to chcel celkom točiť od začiatku. Takže... jo. Takže proste, že by som... točil od začiatku Mafiu 1 na druhom channeli. Takže to bola druhá možnosť. A tretia možnosť... že by som na ňom netočil nič. A že by to bol neaktívny kanál, presne tak. OK. Takže minúta 25 sekúnd, dámy a páni, ale ja to už ukončím tu. Pretože už celkom akože som začal kašľať, pretože mám niečo v hrdle. A už by sa to nedalo počúvať, takže ja to ukončím. A lúčim sa s vami. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite zanechať like, prípadne odber. A zatiaľ čus. Langust!